My sme s hudbou vesmírnou a toto je Mood of the Month, alebo nálada tohto mesiaca. Aké výzvy nás čakali? Na čom sme makali? Ako dlho sme spali? Čo sme jedli? Koľko káv sme vypili? A čo plánujeme? Sleduj a dozvieš sa. Pondelok, začiatok týždňa, krásne svieti slniečko. Ja som daboval v 2 dabingových štúdiách na 3 projektoch. Znelo to asi nejako takto. Áno, nanosia nám kopec súčiastok. Áno, nevláčte sa! Vrátane navigačného počítača. Ja mám trošku taký pocit, že už toľkokrát to bolo v tomto múde. Už tak dlho robíme tie múdy, že vlastne... Ale ja chápem, že pre niekoho je to... Pre niekoho je to prvýkrát, že to počuje. Tak Vojna a mier, Slovenské národné divadlo, pozývam vás, príďte sa pozrieť. Čaute, pozdravujem, ja už som doma. Idem sa stretnúť s mojou ďalšou sestrou. Natáčam nejaké reelka, uvidím, ako to bude vyzerať. Je to niečo nové, chcem vyskúšať taký staronový formát. V januárovom Forbese som čítal super myšlienku. Keď sa pozriete na dosť vzorcov, vybudujete si intuíciu. Som vám teda prezradil, čo? Máme zimné ránečko. Viete, na čo sa teším? Že zajtra sa stretnem s chalanmi, pretože máme hranie spoločné. Dámy a páni, tak máme chvíľku pred zvukovou skúškou. Nachádzame sa kde? V Karlovke, v Kanel klube. Ja vám ukážem, ako to tu vyzerá. My sme priatelia tiež vyfasovali podpis karty. Wow. Ďakujeme krásne. A dohadujeme nejaké spoločné vystúpenie. Priatelia, ráno som bol dronovať takéto zábery. Potom som robil ešte časozber 1 až doteraz. 18:34. Za chvíľu o 19. má Sára divadlo, ideme to skúsiť stihnúť. Držte nám palce, čaute. Stíham! Sára, kde si? Normálne sme to stihli. No tak ďakujeme za predstavenie, bolo to skvelé. Ja ďakujem, že ste prišli a vidíme sa na budúce na rozprávke. Trnavské divadlo, ja na Palárika. 10 € stojí túto parking pri divadle, to je neskutočné. A ešte aj chyba. Ja idem domov, ja už som navždy v divadle. Krásny deň z Prahy. Som tu, pretože tu točím jeden film, čo skoro sa určite dozviete viac. Spala som teda až do 11. Mám dnes skoro voľný deň. Nachádzam sa na Malte, kde sme vybehli túto s Klaudiou na víkend. Momentálne sedíme na takýchto raňajkách krásnych. Pozdravujem vás, je tu krásne a relatívne aj teplo zatiaľ. No, prišli sme za slnkom, priatelia, iba že k slnku asi patrí aj vietor, minimálne na Malte, bo fakt ten vietor je brutálny. Dobré ránko, máme 5 hodín, vstávam na točku. Mal by som točiť do nejakej max 5. snáď a potom smer Bratislava. No a keďže som troška ochorel a dostal som nádchu, tak som potreboval mať zásoby vreckoviek. Snáď ich bude dosť, ale verím, že hej. Priatelia, toto je jedna z mála dovoleniek, kedy nešoférujeme, je to úžasné. A ideme do jedného mestečka a na také útesy sa pozrieť, takže pekný deň si prajeme. Nedeľa 11 hodín, moja pražská cesta sa skončila a som na Slovensku. A našemu výletu je konec. Ide sa nahrávať, přátelé. Priatelia, dnes je neuveriteľný deň, pretože som síce v lese, ale som tu s mojimi 2 sestrami. Z toho lesa dojdem domov, že si teda oddychnem, otvorím dvere a tu... Čaute. Ďalšia robota. Vítajte v Sorizovom múde. Ten je veľmi taký lesnatý a chcel som ho troška narušiť. Som dopadol. Mala som včera oslavu narodenín. Bolo to veľmi príjemné, pretože
sa tam stretla zmes mojich kamarátov z rôznych kútov a verím, že si to užili a že sa mali dobre. Boli aj chalani, tak snáď im bolo dobre. Tak priatelia, normálne, že dnes som prvýkrát vo svojom živote nahrával v dabingu to, čo som sa vždycky, jedna z tých vecí, ktoré som si skúšal a robil si srandu. A to sú záverečné titulky. To znamená v hlavných úlohách v slovenskom znení Matúš Krátky, Kristýna Turianová, Dušan Sabo a ďalší. A proste, takže halus. Viete, čo sa veľmi teším, že dnes sa nám potvrdili asi nejaké 3-4 koncerty. Pomaličky sa to začína zaplňať. Tá letná sezóna sa pomaličky blíži, čo sa určite Sorizo teší, pretože miluje teplo. A ja taktiež a premýšľam, že by som strúhla aj nejakú dovolenku a niekam do tepla, tak snáď sa mi to podarí. Nahrávam tretie pokračovanie Sherlocka Holmesa audioknihy. Aká je tá bránka vysoká? Približne 4 stopy. Takže preliezť ju mohol ktokoľvek. Áno. A aké stopy ste našli pri tej bránke? V podstate nijaké. Dobrý Bože, nikto to tam nepreskúmal. A vy si to už onedlho budete vedieť vypočuť. Vidíte, už akože nevládzem ani artikulovať. Čo ma tento týždeň čaká? Čaká ma asi najväčšie upratovanie života, aké som doteraz mal. Budem musieť mať psíka, zároveň potrebujem vyriešiť byt, ktorý idem opäť dať na Airbnb a tak ďalej a tak ďalej. Do toho si musím ja zohnať nejaké bývanie. Tento týždeň sa všetko musí nejako rozlusknúť. Dobré ránko, kamoš, je 7 hodín ráno a ja sa cítim nejako nakapato. Držte mi palce, aby ma to neprevalcovalo. Keby aj, tak som asi posledný v poradí, lebo všetci okolo mňa už boli úplne hyperchorí, ty kokos. Zabijú ma? To je ono, hej? Fantázia. Môj týždeň vyzeral tak, že každý deň som chodila do Nitry. Mám trošku zachrypnutý hlas, lebo sadla na mňa nejaká, ani nie že choroba, ale neviem, čo to je. Fú, no kamoši, dneska som sa fakt snažil celý deň ležať a oddychovať a nejako sa necítim lepšie, skôr naopak, cítim sa horšie. To sa mi tak úplne zíde na tento týždeň so všetkým tým, čo som vám hovoril na začiatku, že musím riešiť. Agi, ďakujem za spoluprácu a vám už čoskoro sa do uší dostane táto fantastická, tradičná detektívka, ktorá je fakt super. No, idem práve na autobus v rovnaký čas ako každý iný deň, je okolo 7 hodín 10 minút a pýtam sa, že kde sú ľudia, že prečo nikde nie sú, veď vždy tu sú plné zastávky a plné autobusy, električky a potom mi napadlo, že veď je sobota, ľudia sobotu nechodia do práce, ja idem do divadla do Nitry aj v sobotu. Čaute priatelia, my sme sa stretli takto na kávičke. Ideme pozerať zábery z klipu, ktoré sme síce už točili dávnejšie, ale my sme tam točili zábery do viacero klipov. Bude k tomu aj making of. Počkaj. A má tam ešte centimetrik. Všetko sa dozviete. Každopádne teraz ideme pozerať, čo sme to natočili. Tak, to bolo od nás na teraz všetko. Ale si zvedavý, čo nás čaká na budúce? Lajkuj, komentuj, šéruj, ale hlavne nás odoberaj a zapni si upozornenia, lebo prinášame Mood of the Month každý mesiac. Ahoj.